No opäť ťažko, lebo ja som si povedal, tak už som jednu takúto show vyhral a teraz by som to najviac doprial vlastnej sestre a som si aj myslel, že s Filipom, Filip je úplne skvelý človek, to mi je tiež veľmi ľúto a že s Filipom by im to mohlo výjsť a dneska to ukončili, čiže som smutný. A myslíš si, že je to fér, že boli naozaj na tom tanečne horšie ako ten druhý pár, ktorý bol v betli? Toto sa nesnažím nejako hodnotiť, lebo všetci sme tu už skoro na podobnej a rovnakej úrovni a je to show proste, závisí to od ľudí, závisí to od SMS-iek, čiže to nemôžem takto hodnotiť, že kto je lepší a horší. Takže podľa teba v nejakom tanečnom potenciáli to nešťastie v úvodzovkách nespočívalo? Asi nie, ono je to taká zhoda okolností, lebo Let's Dance je súťaž, ktorú keď si chce človek úplne do detailov naplánovať, že ju vyhrá, tak to sa nedá. Tam tak strašne veľa vecí musí zahrať do seba, aby to fungovalo, že to je všetko šťastie. A dneska ich obišlo, čo mi je ľúto. No. No a keď už tam teraz teda nemáš sestru, ktorej si to víťazstvo prijal, si teraz v tvojej mysli ty taký ten hlavný adept na to víťazstvo? Ono to minulý rok bolo také príjemné, lebo keď sestra vypadla, tak zrazu ma strašne v tom podporovala, že počúvaj, už keď ty si vypadla, že ja keď som vypadla, tak dobačuj to ty čo najďalej. Vtedy sa to podarilo, uvidíme. Našim cieľom s Peťou je hlavne, aby sme my z toho mali radosť z toho tanca a aby sme vždy ponúkli niečo, čo chytí ľudí, lebo to je úplne super, keď tanečník v páre má nejakú emóciu, energiu a o to sa snažíme. Zatiaľ podľa hodnotení poroty to tam je, čo vždy chceme, tak budeme v tom len pokračovať. Ešte sa vrátim k tej Ivanke. Spomínaš si, ako prežívala vypadnutie počas druhej série Let's Dance? Myslíš, že sa to bude opakovať? Myslím si, že keď človek robí prvýkrát nejakú vec, tak je to pre neho také tajomné a určite to prežíva s väčšou emóciou. Ja som sa dneska nerozplakala tak strašne veľa, čiže platí to aj u mňa a život ide ďalej. Podstatné, aby sestra nad tým trošku porozmýšľala, čo možno urobila zle, čím môže byť lepšia do budúcnosti a ak na to dojde, tak to splnila svoju úlohu.